Takže čau tiečo v tomto videu sme zase pri ďalšom videu na Fuzi Extra. Ak tu náhodou nemáš ešte odber, tak určite ho zanechaj a zapni sa aj tie notifikácie pre viac podobného FIFA 21 kontentu. Ak ma sa ešte náhodou podporí, môžeš sa stať členom kanál, stačne sa pripojiť sa tohle pod videom. A ak ste tieto videa páčia, samozrejme môžeš zanechať ten like. Všetko si veľmi vážim. Každopádne dneska ľudia, tu máme piatok, 19 hodinu, čiže... Bude samozrejme nové promo a to je Rule Breakers. Takže včera sme si pozerali, že kto by to mohol byť. Hovoril som, že Milik. A práve tu asi máme leak, ako to bude vyzerať, takže sa na to poďme pozrieť. Toto sú pravdepodobne proste fakt, že ofiko karty. Vidíme, že je tu nápis, že tým 1, čiže pravdepodobne to bude asi dvojtýždňové promo, tak ako One to Watch, čiže toto je len prvý tým a ešte o týždeň bude ďalší. Takže snad je to teda reálne, vyzerá to dosť reálne, aj Laporte ho už hovorili niektorí ľudia na Twitteri veľmi dávno, takže myslím si, že to bude real, potom si to potvrdíme o 19. Každopádne, ak to je real, Harry Kane s veľmi, veľmi dobrými statmi. Akože wow. Až na ten, možno ten dribbling bude nejaký ten problém, ale ako vyzerá slušne. Aj hlavičky sú opäť tento rok celkom, takže ako wow. Potom tu máme Laporteho, ktorý má veľmi OP kartu. Niečo ako Joe Gomez by som povedal. Niečo v tom zmysle. Potom tu máme Douglasa Kostu, ktorý vyzerá neuveriteľne. Mega rýchlosť, mega strely, mega dribbling. Wow. Potom tu máme Mertensa, ktorý... Teda je to Mertens, hej? no nie je to Milik, ale bude to Mertens Um, dostal Damgrey na de, dribling, ale mega pace, mega strely, dobre prihrávky, takže very nice. Potom Nainggolan, ktorý má všetko super okrem obrany, ale ako aj obrana je v pohodičke, veľmi dobrá karta. Potom Ocampos, ktorý vyzerá v pohode, má mega prihrávky hlavne. Potom Marcos Lorente, ktorý vyzerá slušne. Potom tu máme Lazariho, ktorý nevyzerá úplne najhoršie, ale nie je to ideál. Kamara, ktorý mech, Namfries, mech a André. Vieš čo, to teda nevyzerá zle, s 88 driblingom? nevyzerá najhoršie ako nejaké SDZ alebo meno SZK. Takže ľudia toto bude pravdepodobne tým, ktorý uvidíme teraz o 19.00. Takže som zvedavý, myslím si, že to bude ono, myslím si, že to bude tak. Laporteho tu už líkovali ešte predtým, tie staty sedia s týmto, s týmto obrázkom, čiže myslím si, že to bude proste správne. Vidíte, že vlastne Mertenca máme v podstate potvrdeného, už z loading screenu oficiálneho. Včera sme videli iba toto tu, iba tohto proste Mertenca, ale ešte sme nevedeli, že to bol Belgičan. A... Teraz už proste vidíme, že je tu Spurs, striker anglicko, čiže vieme, že to je Harry Kane a Brazílčan to bude pravdepodobne teda myslený tento tu Douglas Costa, takže to je z loading screenu. No a my ideme čakať a zistiť, že či teda sa ten leak milil alebo nemýlil. Takže uvidíme, čo vyjde v Objectives. Ehm, možno vyjde v Objectives aj toto tu, tieto týmy. Ukáž pokračovať. OK, žiadna aktívna udalosť, takže asi asi možno dneska o 19.00 tu príbudne. Potom možno nejaké nové Objectives um, príbudnú, minimálne určite samozrejme tie OXP a tak ďalej, ale uvidíme, či ešte nejaký hráčik, maybe, lebo na vás to už bol iba jeden hráč, čo je celkom škoda, takže snad dúfam, že tu budú dvaja, to by bolo ideálne. Takže maj ja poďme otvoriť tieto peky, to si otvoríme by the way hneď o 19.00 tie zvýšne peky, takže, takže... tak len som proste to dostal z Rivals, keď sme hrali cops s Freakom, tak na tomto určite som spravil, že a, pošetrím to a otvoríme si to rovno na videu. Po 19.00 ja uvidíme, či náhodou nám nepadne jeden z tých rule breakers. Takže za 10 sekúnd. Uvidíme, či ten leak bol správny a môžeme sa aj pozrieť na Objectives a SBCčky. Uvidíme, čo nás čaká v rámci kontentu dneska celkovo. Takže máme presne teraz 19. hodinu, poďme na to, poďme pozrieť aj pro Objectives, ja refreshnem jej Twitter. A uvidíme, či to teda bude ono. Takže zatiaľ nič netvitli, Daily objektív sa tiež ešte nerefreshli. Let's see, stále nič netweetli. Daily objectives, teda objectives celkovo stále nič. Zajme, že to trvá proste tento rok nejako pár sekúnd po 19. Minulý rok to vždy sa refreshlo hneď. Teraz proste, á, teraz sa to refreshlo. OK, vidíme, že je tam nové to týmy, čo som spomínal. Čo je to s tým, ľudia? Už sa mi to stalo, tuším, aj minulý piatok. VTF. Dobre, ideme sa pozrieť na EA Twitter. Snaď zistíme, aké je to... Aký to bude tým. Takže poďme sa na to pozrieť, či už to jej tweetla. Stále nič. Uuuuu, vidím, že nejaké SBCčky už vyšli. Počkaj, počkaj, počkaj. Počkaj, počkaj, počkaj. To vyzerá veľmi slúbne, ok, ale stále jej netweetla tým. Stále jej netweetla tým. A, tweetla. Let's go. Teraz to tweetli práve. Takže poďme sa pozrieť, či je to ono. Jop. Hericane, Laporte, Douglas Costa, Mertens, Nainggolan, Ocampos, Marcos Lorente, Lazari, Kamara, Danfries Andre. Je to presne tá istá fotka, presne všetko to isté len v inom rozmere, lebo toto bolo asi na Instagrame proste nejak líknuté EA alebo niečo. Takže toto je ľudia ten tým a ideme sa pozrieť. Viem, že vyšla nejaká SBCčka, videl som tam tuším i nejaký Williamsa a niekoho, niečo versus alebo výber alebo niečo, neviem. Takže poďme sa na to pozrieť priamo v hre a uvidíme, čo konkrétne za SBC nás čakajú. A tuším aj objektív hráča som videl, ale neviem, kto to je. Takže uvidíme, počkajte, oni tu majú aj nejakú stránku. To počkajte, to akože si môžeme prečítať o tom. Ukáž. Rule breakers. Some rules are meant to be broken. OK, OK. Dobre, budú... OK. Dobre, počkaj, takže čo tu máme? Pomoc do... OK. Prvú jeho tejto úrednej môžete tešiť na ďalší obsah, ako sú SBC, úkoly a živé přátelské zápasy food. OK. Takže môžeme sa tešiť možno aj niečo vo food friendly, tam bude možno nejaká karta. Maybe. Uvidíme. Takže teším sa. Teším sa, teším sa. OK, no a na tom stránke v Halloween a nejaké veci sú tu spomenuté. OK, OK, poďme na to. Takže môžeme toto vidieť. Úkoly. Oh, wow, oh, oh, what? Čo som to videl práve? Oh, damn. Je tu na 11 dní ľudia Mukiele. 89 pace, 77 obrana, 83 fyzická sila, 85 dribbling. Ľudia, ako budete hrať nejak na 7 chem na SOčku, alebo proste niečo, tak o oh môj bože. Dáte na ňoho shadow, a máte vybavené. Wow, táto karta vyzerá veľmi slušne. Ako aj na pravého obráncu vyzerá veľmi dobre. Takže čo potrebujete? V režimu živý, pšatelský zápas food. Odporci pravidel prihrajte na 4 gólu z centru e, s Bundesliga hráčmi. E, prihrajte na 5 gólov s francúzskymi obránci. V 6 rôznych zápasech e, skorujte s francúzskymi hráčmi. Odporci strelte 12 gólu a vyhrajte 6 zápasu. Ale ľudia, není to v Rivals, je to všetko vo Food Friendlies. Toto je, čo som spomínal, že dúfam, že budú hrávať takto hráčov naďalej, proste do Life Foot Friendlies, lebo konečne si nebudete musieť kašľať proste svoje Division Rivals rank alebo niečo kvôli tomu. Jednoducho všetko je vo Friendly mode, kde vlastne budete plniť V Objectives, aj proti ktorému budete hrať, tak budú tiež oni plniť Objectives. Čiže good 6 výhier, ako je to fair, lebo proste tá karta je mega aj to na 11 nich, čo je nice. OK. Takže poďme sa je ešte niečo. Vyzerá, že nie. Takže vyšli ešte ale tieto tu týmy. Takže poďme sa pozrieť sem. Takže Európske veľkokluby je tu na 6 dní a 1 hodina. Na 1 hodinu. Takže poďme to... Dúfam, že mi nekrečne hra teraz. Dobre, odišiel som a skúsime to refreshnúť. Či sa tam dostaneme. Dúfam, že mi to nekrečne, jak minule. No tak. Pustíš ma tam? Laguje to proste úplne. Vybrat. Au, OK. Zneste svoj nárok v bitve európskych veľkoklubov. Pro získanie nároku na odmieny dokončíte aspoň jeden úkol v rámci týmovej udalosti. Takže... Aha. Aha, ok, ako... Mm. Proste vy si vyberiete, že za aký tým chcete ako keby reprezentovať a keď váš tým vyhrá, tak dostanete ako náhosťovanie tohto hráča. Alebo, možno to chápem zle. Dobre, proste poďme niekoho vybrať. Um, dajme tomu, že Del Piero ten vyzerá možno ako najviac opäť Ja na tomto určite skoro vôbec nehrám, takže mi to jedno. Jo, a proste ak vyhráváš tím, tak dostanete Delpiera na hostovanie a choreo. Čo nie je ideálne, ale poďme sa pozrieť na tie Objectives. Tu je to italský intelekt. Takže ja tu musím spraviť, odreť tie dva zápasy režimu Squad Battles, bla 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 bla, bla a dostanete proste všetko pre môj balíček hráčov elektrom. Nič extra, snad to bude časom lepšie, ale akože ok. Uh, nebudem sa stiažovať proste na content. Každopádne, poďme sa pozrieť na ten life food friendly ešte predtým, ako pôjdeme do SBC. Len som videl, aké sú tam požiadavky, čo proste musíte mať za tým toto je ono. Takže je to tu na 11 dní, 55 minút. Um, potrebujete minimálne 5 hráčov z Bundesligy a jedného francúzského hráča aspoň. OK, to není nič hrozné, ako proste Bundes tým, francúzsky tým, alebo niečo v tom zmysle. OK, a proste potom plnete tie objektívs. Toto je fakt veľmi cool, páči sa mi to. Dúfam, že budú takto dávať hráčov do, do objektívs záčej tu, ako do Rivals, lebo tam je to proste kompetitívny mod a nemá to tam čo robiť. Takže, poďme sa pozrieť na SBC. Fakt, ako objektív content, podľa mňa dobrý, hlavne ten Mukiele. Uu. Ú uh, toto je, čo som videl. Iñaki Williams. Vyberajte si iného Williamsa z edice odborci pravidel. ktorú verzi zvolíte? Vy podrobnosti o odmiene. Takže tu máme dve verzie Iñaki Williamsa. Let's see. Uh. Takže vy si môžete vybrať teraz dve verzie. A to je, že buď ten naľavo má lepší dribbling o dosť, ale má horšie strely a ten napravo má lepšie strely, ale horší dribbling. Môžete to vidieť vlastne, to porovnanie. Jo, to je hrozne cool. Ľudia, to je hrozne cool. Toto sa mi veľmi páči. Toto je fakt veľmi cool koncept. Takže vlastne vy si môžete vybrať dve verzie toho hráča proste, že či chcete buď, jeho, aby mal lepší dribbling, alebo chcete, aby mal radšej lepšie strely. Wow, super, perfektné, veľmi sa mi to páči. Poďme sa pozrieť, aké sú požiadavky. 84 plus 100 hráč. 85. To není zle, ak dostal aspoň nejaký upgrade na week food, lebo on má Week food, takže poďme sa na to pozrieť. Um, a okrem toho nevyšlo nič. Ok. Akože veľmi sa mi páči toto, toto promo zatiaľ. Akože veľmi pekné, veľmi pekné. Takže poďme si otvoriť tie balíky rýchlo a pôjdeme ešte na Foodbin to čeknúť. Takže máme tu 5k, 5K Uvidíme. Bola by ja už, ak by teraz niečo padlo nie z toho. Um, takže ok, super. Foodbin crashol. Nie, ok, už ide, už ide. Dobre, takže otvoríme toto na rýchlovku. Už tu vidím, uh, otvorím si zatiaľ Mukieleho, um, Williamsa a toho druhého i nejakýho tiež, aby sme si to mohli porovnať. Ok, poďme Gold Upgrade. A tak, jo, ten Foodbin riadne krešuje. Je úplne zalagovaný proste a všetko možné, takže... Takže bude to trošku trvať, kým sa tam dostaneme. Um, ok, 82 Asensio. Takže... 15 kapek. A tak, no dajte mi vy v komentároch ľudia, čo si vymyslíte o tomto prome, ako mne sa to veľmi páči. Koncept je to pro mňa veľmi dobrý, skypol som práve board. Akože vyzerá to slúbne, veľmi sa mi to páči. Zatiaľ, o oh môj bože, práve mi padol Lukas Moura, ktorý má nejak 50 hodnotu. Na tom to určite nehrám, čiže mi to je úplne na nič, ale let's go. <laughs> Profit jak nič ľudia. Profit jak nič, let's go. Ok, 25 kapek. Dobré, um, Dobre, takže pôjdeme sa na to pozrieť ešte čo je v tom článku a tak, takže takže tak, takže tak ok, James Rodriguez dobre takže máme tu mm, dobre, takže budú aj v SBCčkách, aj v Objective samozrejme poprvýkrát ever proste budú v Objectives vo food, v Life Food Friendlies, tak ako je teraz ten um, ten Mukiele takže to je super, a posledne, máme čo tu máme Halloween a Day of the Dead also return to food with squad building challenges and objectives featuring takže od čtvrtka 29. oktobra budú aj nejaké Halloween themed objectives ASB. OK, cool cool, poďme sa pozrieť na to, takže máme tu i nejakého Williamsa ale zatiaľ tu máme iba jeho jednu verziu snáď čosko pridajú tu aj tú druhú takže toto je tá s lepším driblingom no ak si beriete tohto s lepším driblingom má dvojvidičkový výkvud, očividne asi mu nezlepšili. Lovec naňho. Akože, musím povedať, s lovcom vyzerá fakt super až na tú výkvud. Zlou som vyzerá fakt super až na tú výkvud. Poďme sa pozrieť do hry pre istotu, či náhodou nemá upgrade, len Footbine to tam ešte nenahodil. Lebo aj tak ani tam ešte není tá jeho druhá verzia, takže tu chcem čeknúť. Takže snať in-game budú obidve. Takže nejaký Williams. A poďme sa pozrieť. Jop tu sú. OK, má dvojvedičkov Weakfoot obi dve verzie, takže bohužiaľ na Weakfoot nedostal upgrade, ale stále ako karta až na tú Weakfoot je neuveriteľná. Ja osobne by som bral tu s 90 driblingom, keby som na vašom mieste, lebo dáte na ňoho lovca a máte vybavené aj tak. Dribbling proste si myslím, že bude viac potrebný, um, chápete, lebo tu má 68 stabilitu, to je fakt veľký rozdiel. Hej, a strely vylepšite tým lovcom, takže ja osobne na vašom mieste, ak budete robiť i nejaký Williamsa, ja by som volil um, tú verziu s lepším driblingom a dal by som na ňoho Lovca. Dobre, takže Mukiele sa nám tu nechce načítať, poďme sa pozrieť zatiaľ na SBCčky a potom obzrieme aj toho Mukieleho. Takže Williams, koľko bude stať. Um, poďme to pozrieť, ja, ten fakt, ten footbine dostal teraz riadne zabrať očividne. Takže Mukiele dostal plus 6, plus 3, plus 3, uh, plus 13, minus 3, plus 6. Takže veľmi zaujímavé, um, čo s ním spravili podľa mňa dáte na neho shadow a hráte ho buď na POčku alebo na SOčku. Ako, keby ste ho vedeli dať ľudia na SOčko, what is this? Ako viete dať na SOčko ľudia, wow. A aj na POčku proste vyzerá veľmi dobre. Takže fakt cool objektív, veľmi dobrá objektív karta podľa mňa. Very, very, very nice. Dobre, a pozrieme sa teda na to. Takže tu máme 84 s informom a 85. Um, toto je tuším 86 s informom, nie? Ak sa nemýlim. Poďme sa to pozrieť. Aby sme vedeli, že cca koľko bude stáť ten nejaký Williams. Takže let's see, let's see, let's see. Um, jop, takže 84 z informu, to bude 43 tisíc. Ok, takže 40 tisíc za tento sklad. A za ten druhý sklad to bude koľko? Niekde 85, kde by sme mohli nájsť možno vo Fatim. Takže 40 tisíc za prvý segment a za druhý 60 Ok, ľudia, bude to stať 100 tisíc. Akože, 100 tisíc za túto kartu... ako karta je to dobrá. Myslím si, že ako asi, asi v pohode. Asi v pohode. Ja by som bral na vašom mieste túto, ako to budete stavať. Mám fakt, statovo je mega. Mega. Jediná, jediné mínus je weak foot. Jediné mínus je proste weak foot. Takže si myslím, že cool. Ako minimálne je to veľmi cool koncept. Prvýkrát vlastne vidíme takýto koncept od EA, že proste ako keby má iné staty ten hráč proste, že môžete z toho istého hráča vybrať. A je to cool, tu toto môžeme vidieť, takže jop, proste, takže tak, takže tak. Dobre, myslím si, že to je všetko, čo sme chceli pozrieť, Objective sme pozreli, sme pozreli podľa mňa mega. Um, ja som ako, mne sa veľmi páči, čo proste toto promo nám prihystalo. Um, môžeme sa pozrieť ešte rýchlo na, len na ten skvat, na rýchlovku. A proste, či je tu niekto taký zaujímavý, že čoho by, koho by som sa pozrieť. Chcem pozrieť Douglasa Kostu, ten vyzerá fakt na dupane. Douglas Kosta vyzerá fakt na dupane a um, akože fakt je tu veľa slušných kariet. Môžeme pozrieť aj Harry Hockey na ten ma ešte tiež celkom zaujímavé. Takže Douglas Costa, koľko má finishing? 85 finishing, takže dostal koľko? Plus 14 a plus 21 na finishing, hej? Ubrali mu, ale... Nie, počkaj. Ubrali mu pace, OK, ubrali mu pace. Job, ubrali mu pace. A ok, okrem toho mu vlastne predali všetko. Takže trovičko a výkfut jediný mínus, ale ako, pozrite, dáte na neho lovca podľa mňa máte z neho neuveriteľného krídelníka. Alebo môžete ho dať kľudne aj na SOZ. Wow. Pekne. No a Harry Kane, ten ma zaujíma. Normálne akože má slušné dribbling staty. Trovidičkové skedy sú samozrejme mínus, ale ako počúvaj. Počúvaj. Akože bude zaujímavý. Myslím si, že by mohol byť dozaujímavý. S finisherom možno. OK, cool. Cool. Dobre. Dajte mi ľudia vedieť, čo si vy myslíte o tomto prome zatiaľ. Ja ako môžem len pochváliť to, že máme niečo nové, proste je to niečo nové, hej. Proste mukiele je perfektný objektív, je super, že je vo Live Food Friendlies, um, ten inaký Williams je na SBC, už len z toho dôvodu, že je to niečo, čo sme ešte nevideli a teším sa na viac. Tým je tam veľmi veľa dobrých kariet. Proste big up. Dneska fakt akože veľký hype podľa mňa. Takže ak sa vám video páčilo, zanechaj like, napíš mi do komentárov, čo si ty myslíš o tomto Rule Breakers Prome a Zanechaj tu odber a zapniť sa pre viac podobného FIFA 21 kontentu. Zajtra ľudia video nebude, bude asi až v nedelu večer, lebo budem preč tento víkend, takže asi až v nedelu si zrnieme aj sobotnejší, aj nedelnejší kontent. Takže ich za podporu, ja sa s vami lúčim, čaute.